nedeľu 14. októbra 1945 bol v rámci veľkolepej slávnosti v Liptovskom Svetom Mikuláši odhalený pamätník padlým hrdinom Červenej armády, prvého československého armádneho zboru v Sovietskom zväze a partizánom. Slávnosti za veľkej pozornosti občanov dodala osobitý lesk prítomnosť význačných štátnych činiteľov, predsedu zboru povereníkov Slovenskej národnej rady Karola Šmitkeho, podpredsedu Slovenskej národnej rady podplukovníka Milana Poláka, povereníka Slovenskej národnej rady pre financie doktora Mateja Josku, poslanca Jozefa Lietavca, generálov Jána Imra, Mikuláša Markusa, Michala Širicu a majora Červenej armády Proskurina. Na tribúne boli ďalší význační predstavitelia protifašistického odboja a oslobodzovacích bojov. Predseda okresného národného výboru v Liptovskom Mikuláši Miloš Janoška, predseda Mestského národného výboru Benjamin Polóny, člen Revolučnej mládeže Slovenska a príslušník partizánskej brigády Stalin Milan Rázus a ďalší odbojári. Slávnosť otvorili československá a sovietská štátna hymna v podaní vojenskej dychovej hudby z Banskej Bystrice a prívet predsedu okresného národného výboru Karola Hubku, ktorý poukázal na veľké boje, ktoré sa tu odohrali jednak počas Slovenského národného povstania a počas oslobodeneckých bojov. Zmiešaný zbor s dirigentom Milošom Janoškom na to zaspieval pieseň Mŕtvým vlastencom. Hlavným rečníkom bol predseda zboru povereníkov Slovenskej národnej rady Karol Šmitke, ktorý vyzdvihol miesto Liptovského Mikuláša v historickom boji za národnú identitu a úlohu vojakov Červenej armády, prvého československého armádneho zboru v Sovietskom zväze a partizánov. Na historickej pôde Liptovského svätého Mikuláša chcem vzdať česť najstatočnejším synom nášho i českého národa a zvečniť ich pamiatku a hrdinské činy prinesené v najťažšom boji za slobodu nášho národa. Vzdávam hold aj hrdinom, ktorí tu, ďaleko od svojej rodnej zeme, položili životy za malého slovenského brata, aby tak spečatili slovanské bratstvo. V prejave sa venoval aj aktuálnym otázkam povojnového Československa. Miloš Dunaj, riaditeľ štátnej ľudovej školy, potom predniesol báseň doktora Andreja Kostolného Pamätník hrdinov. Nasledovali príhovory hostí. Podpredseda Slovenskej národnej rady, podplukovník Milan Polák, prehovoril v zastúpení ministra národnej obrany, generála Ludvíka Svobodu, štátneho tajomníka generála doktora Mikuláša Ferjenčíka a predsedníctva Slovenskej národnej rady. Za Červenú armádu prítomných oslovil major Červenej armády Proskurin. Za Československú armádu mal prejav generál Ján Imro a štábny kapitán Pavel Slančo. Za Demokratickú stranu prehovoril povereník doktor Matej Josko, za Komunistickú stranu poslanec Dočasného národného zhromaždenia Jozef Lietavec
a za partizánov predseda okresnej organizácie Zväzu slovenských partizánov Viliam Kasanický. Pamätník padlých hrdinov prevzal do opatery mesta predseda Mestského národného výboru Benjamin Polóni. Okrem iného povedal, že aby sa z otroctva vyslobodení sami nestali sme sa otrokármi, aby sme sa nestali utlačovateľmi slobody svedomia, aby sme ctili prirodzené ľudské práva. Odkazujú nám súdržnosť a znášanlivosť, vzájomné porozumenie si a vzájomné odpúšťanie si prirodzených ľudských slabostí. Odkazujú nám, aby sme boli silní, neúnavní a nezlomní v úsilí pre všeobecné dobro, aby sme nachodili radosť v tom, že žijeme nielen pre seba, ale aj pre ostatných, pre všetkých. Národný front v Liptovskom Svetom Mikuláši a miestne združenie uctili pamiatku padlých položením vencov na pamätník hrdinov a vyslali delegácie na Vrbický cintorín s vencami na spoločný hrob. Slávnosť zakončil mužský pevecký zbor Evangelického nedeľného spolku, ktorý dirigoval Jozef Macko s piesňou V boj. Odhalenia pomníka sa však jeho autor, kapitán Nikolaj Vladimirovič Volodkin, nezúčastnil. Zahynul pri autohavárii 31. augusta 1945 na pracovnej ceste. Jeho spoločník, mestský inžinier Nikolaj Grečkin, sa ťažko zranil. Kapitána Volodkina pochovali na Vrbickom cintoríne.